pripravené na rozhodujúcu jazdu divízie A2, tak sa poďme na to spoločne pozrieť. Opäť kľúčová rozhodujúca prvá labotočivá zákrota, do ktorej je dôležité mať možno čo najrýchlejší nájazd, lebo tam je veľké percento úspechu pre celú finálovú jazdu, aj keď v tomto prípade tiež to bude na 7 kôl, takže 7 dlhých kôl. A 9 jazdcov na štartovom rošte pripravených vyštartovať. No, len na vysvetlenie za jazdcov, ktorí stoja presne na tých hrboloch, vypustení brzdí, keďže tieto auta v končine nemajú ročnú brzdu, má auto tendenciu samozrejme po tom hrbole spadnúť dopredu. Takže priznám sa, pre mňa to bola tiež trošku novinka, držať si betónový brzdový penál a špičkou stláčať plný plyn. Nie je to úplne jednoduché, ale verím, že títo jazdci sú skúsenejší ako ja. Napriek tomu s tým majú trošku svoje problémy. Takže nie, že by chceli uliať štart, lebo by sa už nevedeli dočkať toho štartu, ale predsa len sami máte možnosť vidieť, že auto sa posúva dopredu. No ale už to nechajme tak, už je odštartované. Adrián Žilík tým nezískal žiadnu mimoriadnu výhodu. Stanislav Korytár ide dopredu, ale aj Jan Turček. Stalo sa, že bude v tej prvej ľavotočivej rýchlejší ako Adrián Žilík, ale Adrián si to postrážil a výbornou stranou do Janík. Takmer pred Stanislavom Korytárom. Neviem presne, ako sa mu to stalo. Roman Šteflovič, pozrite sa, tiež chybuje a dostáva sa na príliš veľkú širokú nájazdovú stopu do jamy. A to znamená, že Jan Turček sa vracia na svoje druhé miesto celkom bezpečne, alebo teda zostáva na druhom mieste. Stanislav Korytár sa rýchlo snažil zbaviť svojich prenasledovateľov. Veľmi tvrdo za ním, ešte tam bude Dušan Vinkor s Jurajom Pastorkom. A Roman Šteflovič to zase skúša na Žilík. Tam bude o chvíľočku prekážať Marcel Blesk, pokiaľ nepustí svojich súperov bezpečne pred seba. Stanislav neurobilo dobre, ale zvládol to výborne. Aj Roman Šteflovič, ktorý je momentálne tretí pred Adriánom Žilíkom. Nezabudnime, že tam bude ešte Dušan Vinkor. A Juraj Pastorek. 232 si svoje problémy narobil Martin Hamara. Myslím si, že veľmi podobné, ako sme si narobili. Veľmi zradný, ale stále Korytár to má zabíjať. Roman Šteflovič. Rozostúpil niečo väčšie. Dve kola pred cieľom Stanislavovi Korytárovi. Druhý Viktor Turček, tretí Roman Adrián Žilík. Tak trošku stratili možnosť zabojovať stupne víťazov.
dvaja pretekári, Martin Hamara a Marcel Dles. Ďalší problém, ktorý spôsobil tentoraz nielen Silver, aj ostatným jazdom, našťastie už nám do cieľa nezostáva veľa. No a vyvesená šachovnicová vlajka znamená, že stane